Ahojte Campfestiaci, po pol roku sa vám hlásime z Campfest News a dnes sa dozviete, či tento rok v roku 2021 bude Campfest na ranči v Kráľovej Lehote. Tak ak ste zvedaví, sledujte nás. Takto sme počas uplynulého leta spoločne trávili Campfest inak. V obmedzenom množstve, ale o to viac sme si Campfest užívali, pretože bol nielenže oveľa dlhší, ale aj rozmanitejší a úplne iný. Aký názor na Campfest inak má Števo Beňa, ktorého sme navštívili u neho doma, aby nám o tom porozprával? Už máme nejaký odstup pol roka od Campfestu inak, ktorý trval tých 31 dní. A som veľmi rád, že sme do toho išli. Bol to taký iný čas, mohli sme si vyskúšať, ako robiť Campfest, keď nie je možné ho robiť v plnej obrovskej sláve. Ale myslím, že tie vzťahy jednak s dobrovoľníkmi, jednak s ľuďmi, ktorí tu boli, mohli byť o to viac intenzívnejšie, pretože dalo sa tu byť viacej dní. Mohli sme sa opakovane stretávať. Ten program plus minus sme mali toľko programu ako na veľkom Campfeste, asi aj viacej. A ja som veľmi rád, že sme to robili. Bolo to náročné, bolo to 31 dní na nohách od rána do večera, ale bolo to vzácne. Presuňme sa o pol roka dopredu. Toto už je Kráľová Lehota a adresa, ktorú veľmi dobre poznáte, pretože tu sa koná každoročne Campfest už viac ako 20 rokov. No a čo nás bude čakať tento rok na týchto lúkach okrem klasickej rančovej zoo a všetkého, čo ranč ponúka? Bude teda Campfest? Alebo na čo sa máme teda tešiť? Od januára sme sa začali naplno venovať príprave Campfestu a je to také veľmi zaujímavé, pretože zasa vôbec nevieme, že čo bude možné v lete robiť a čo nebude, ale povedali sme si, ak bude možné, tak to potrebujeme začať pripravovať. A hľadali sme niekoľko možností a konceptov, že čo by sa mohlo podariť a máme v pláne urobiť dva poriadne víkendy campfestové, čiže to bude menší campfest, ako poznáme z tých 20 rokov predtým, ale veríme, že to bude dobrý energický campfest, ktorý bude dva víkendy a ktorý bude pre mladých ľudí a verím, že mladí ľudia si to užijú a bude to moderné so všetkým, čo ku campfestu patrí. A verím, že sa nám podarí takisto mať dva týždne takého Campfestu inak, kde sa zopakuje niečo, ako sme mali minulý rok, kde ľudia budú môcť stráviť dlhší čas, budú tu môcť stanovať, chodiť na programy ráno, večer a počas toho času vlastne budeme s dobrovoľníkmi pripravovať aj ten prvý Campfest, aj druhý. Ako ste počuli, Campfest tento rok bude a veríme, že aj všetky tieto korona veci odoznejú a budeme môcť vás privítať aj tu u nás na ranči v Kráľovej Lehote. A budúci týždeň vám ukážeme, čo sa všetko deje na ranči v Kráľovej Lehote a čo vám ušlo počas tohto polročného obdobia. Sledujte nás aj na budúce. Ahojte. Na budúce uvidíte, ako sa zmenila budova na ranči v Kráľovej Lehote a čo všetko sme stihli zrekonštruovať, keď ste u nás takmer pol roka nemohli byť. Sledujte nás aj na budúce. Tešíme sa na vás.